Na východnom Slovensku v oblasti Potiskej nížiny v nadmorskej výške 114 metrov nad morom sú situované Sobranecké kúpele. Nachádzajú sa približne 2 km severne od okresného mestečka Sobrance v Košickom kraji, blízko hranice s Ukrajinou. Vyvierajú tu slané, sírne jódové vody, ktoré majú širokú možnosť využitia na pitnú i kúpeľnú liečbu pre mimoriadne veľký obsah sírovodíka, kuchynskej soli a menšie množstvo kysličníka uhličitého. Kúpele disponujú cennými prírodnými liečivými zdrojmi a majú výborné klimatické podmienky. Najstaršia písomná zmienka o liečivých účinkoch minerálnej vody v Sobraneckých kúpeľoch pochádza z roku 1534, ale písomnosti o silných minerálnych prameňoch sú opísané už v roku 1336, o ktorých sa zmienili vo svojich písomnostiach aj tybalskí mnísi. O celkový rozvoj kúpeľníctva v Uhorsku sa postarala panovníčka Mária Terézia v druhej polovici 18. storočia. V roku 1763 nariadila prvú úradnú registráciu prameňov minerálnych a termálnych vôd celej monarchie a žiadala, aby sa im venovala zvýšená starostlivosť. Do kúpeľov tak začali prichádzať lekári, spresnila sa tiež aplikácia kúpeľných procedúr a pitných kúr. O veľký rozmach Sobraneckých kúpeľov sa v období 19. storočia zaslúžila rodina Stárajovcov, kedy v kúpeľoch prebiehali značné stavebné práce, no zároveň sa rodina príkladne starala o celý kúpeľný areál a lesopark. V tom čase sa o kúpele starala Pavlína Stárajová spolu s manželom, grófom Napoleónom Térekom. V kúpeľnom parku dali postaviť priestranný kúpeľný dom, veľký hostinec, ďalšie ubytovacie priestory a kúpeľnú kaponku zasvetenú svätým apoštolom Petrovi a Pavlovi, spoločnú pre rímskokatolíkov i gréckokatolíkov. Obdobie svojho najväčšieho rozkvetu zažili kúpele na začiatku 20. storočia. Práve v tomto období sa pre nich rozšírilo pomenovanie Uhorské Karlovy Vary. Liečivé účinky tunajšej vody mohli pritom využívať nielen tí, ktorí zavítali do kúpeľov. Plnila sa do fliaš a distribuovala do celej krajiny. Po mnohých rokoch prosperity a mnohých spokojných a úspešne liečených pacientoch došlo v dôsledku prebiehajúcich bojov počas druhej svetovej vojny k úpadku kúpeľov. Boje zapríčinili skazu a úplnú devastáciu, kedy zo 16 kúpeľných budov zostala stáť len jediná a kúpele ako liečebné zariadenie na krátky čas zastavili svoju činnosť. Thank you.
silne mineralizované pramene a ich mimoriadny zdravotný potenciál nemohli zostať dlho nepovšimnuté. A už v roku 1970 sa vykonala rekonštrukcia hlavného kúpeľného prameňa. A od roku 1973 došlo k zriadeniu rehabilitačného oddelenia. V 80. rokoch minulého storočia boli vybudované dva ubytovacie pavilóny a v roku 1975 boli vyhlbené vrty, čím sa získali nové zdroje minerálnej vody. Minerálna voda v sobraneckých kúpeľoch sa od 14. storočia využívala na širokú škálu rôznych zdravotných nedúhov. V novodobej histórii sa však po dôkladných rozboroch jej využitie ešte rozšírilo na ďalšie liečebné indikácie procedúrami na báze pitných kúr, kúpania, bahenných zábalov, inhalácie a vodoliečby. Sobranecké kúpele sú od roku 2004 zatvorené a ľudia využívajú vodu len po načerpaní z prameňa na následné domáce použitie.